Ahojte, dneska by som vám predstavila náš kvameň kvaša od Velozofy. K tomu potrebujete olej na tvár a telo. Tento kameň je brúsený kryštál, ktorý krásne prekrví vašu pokožku a aj lymfo. Spevňuje krásne tú pokožku. Pleť je taká rozžiarená, taká žiarivá, by som povedala. Bojujete aj proti vráskam a proti spadnutým viečkám. Takže táto kvaša je super pomôcka. Môžete to používať 2 alebo 3 krát do týždňa. Takže prvé je na vyčistenú pleť si aplikujete olejček na pleť alebo sérum na pleť podľa toho, že čo vám viacej vyhovuje. Nezabudnite si olejovať celú tvár aj krk, lebo budeme pracovať aj s krkom. Takže krásne rozhýbeme lymfo a lifting pleti. Ako prvé musíte mať v 15% uhle. Ako prvé ideme na uši a ťaháme to až smerom dole ku krku. Takže toto je ten prvý ťah. Tento ťah robíte 10 až 15 krát. Dobre, môžete to robiť 2 alebo 3 krát do týždňa. Takže takýmto spôsobom to ťaháte dole. Ako druhé ideme od brady až k uchu. Na to používame už túto srdiečkovú časť a takisto si to krásne ťaháte hore. Takže teraz ideme bojovať proti nazobialnej vráske a to je, ťaháme odtiaľto k líčkám, otočíme to a ťaháme to až k spánku. Takže jeden ťah, druhý ťah hore a spánku. Dobre, takže masírujeme to šup. Zase 10-15 krát. Po tomto ťahu ideme na, ja by som povedal, najproblémejšiu časť pleti a to je spadnuté viečka. Používame tento uhol a takto si to krásne masírujete takýmto ťahom a môžete predísť aj operácii viečka. Keď máme aj viečka, tak ideme na čelo a toto si pekne len takto dohora ťaháte až k spánku. Zase tie naše vrásky, bojujeme s tým, takže ja si myslím, že to je veľmi príjemné a veľmi účinné. Táto masáž je príjemná a účinná. Dobre, takže týmto spôsobom, touto formou kvázi si ťaháte tento kvameň. A na záver ideme od líc zase hore k spánku a odtiaľ ideme zase ťahať dole až ku krku. Takže raz, 2, ideme týmto ťahom. Krásne máme prekrvanú tú pokožku, rozžiarenú, tá pokožka je normálne taká teplá, takže cítiť, že na tej pleti bolo niečo robené. Tak verím, že vyskúšate a dáte do komentu, že ako ste s týmto kameňom spokojní. Hlavne odporúčam dámam, ktoré bojujú už s ovisnutými viečkami. Tak a ešte dámam, ktoré sa chcú o seba starať a na tej pleti vieme dobre, že tá pleť nikdy není zahalená, tak tá pleť si potrpí na pravidelnej a na luxusnej starostlivosti. Tak ahojte.